Repery trošku strátili cestu. Na rebe strašne prázdny a plitky, väčšinou tupota, ktorá sa skrýva len za pekné chainy, diamanty, drahé handry a bitches a drogy. Podľa mňa tá kultúra degeneruje čím ďalej tým viacej lebo sa nehovorí o tých dôležitých témach. Keď mám prísť o nejaké spolupráce, alebo o nejaké koncerty, alebo o nejakých fans, kvôli tomu, že poviem, čo si naozaj myslím a čo je pravda, tak budíš. Že, že, momentálne v tejto senzitívnej kultúre povedať, že žena má vagínu a muž má penis, to je neodpustiteľný názor, uh -huh. čo je akože pre mňa extrémny paradox. OK, ale, ale high fashion je v podstate mm, lepšie pre ekonomiku a pre životné prostredie ako, ako čokoľvek iné. Nechal ani nechcú repovať, alebo... Ani ti neviem úplne povedať, že presne, pretože s som som napríklad nebol skoro celý rok. Fakt? 15 minút backstage pred uh -huh. koncertom na Hybob žije. Takže ani neviem, jak sa má, čo robí úplne úprimne. Cením, čo robíš pre repovú kultúru. Ti ďakujem moc. Vlastne sa to počúva. A ďakujeme. Okay, takže zdravím všetkých divákov. Oproti mne sedí Mike Spirit, ktorý má vonku nový album Nový človek 2. My sme spolu robili tento rok taký dlhší rozvoj, to bol môj album Playlist a práve sme sa dohodli, že by to chcelo niečo špeciálnejšie pre tento exkluzívny formát. Mm -hmm. Takže práve sa nachádzame na Žižkovskej veži. Za nami je krásny výhľad, môžete to vidieť aj na nejakých ostatných ilustračných záberoch. No a keď už sedíme takto na vrchole, uh, Prahy, lebo je to vlastne najvyššie miesto v Prahe, kde sa dá takto byť. Mm. Tak náš minulý rozhovor z tohto roka mal headline, že neustále musím dokazovať rapovej komunite, že som TOP 5 reper <laughs> Tak som chcel nadviazať na tento headline, na tento rozhovor. Kto mm. je tá rapová komunita? Sú to repery, Sú to fanúšikovia? Alebo jak si to myslel? Repová komunita už asi skoro všetci. Keďže rebe je nábrúvan žáner a a sme vlastne v bode, kedy dominuje svetové hudbe, aj českej, slovenskej hudbe. Takže repovú komunitu už berem ako všetci ľudia, ktorí sa zaujímajú o to, čo vychádza v repe. Či už ich baví Travis Scott, Drake a Kanye West, alebo Separ, Hector a Spirit. V podstate väčšinou mladí, 14 až 28 by som povedal, že je vždy také gro, tej repovej komunity, ktoré je také aktívne v tej konzumácii tej hudby a ktoré rozhoduje o tom, čo je trendy čo je out. Mm, Zdravím všetkých. <laughs> Taktiež ešte sa odkážem na našu minulú reportážstvo Listening Session, kde si vravil, mm. že rešpektovať históriu teraz vlastne nie je úplne tiež trendy. Mm. A teraz si sa vrátil s Novým človekom 2, kde si nadviazal na svoj najúspešnejší album. O, Môžeme v tom hľadať aj nejaký taký message toho, že práve pripomenúť to týmto mladým, o ktorých si bravo, o udávajú tie trendy, že... Môžeme. je stále tu a je stále fresh. Môžeme. Jedna z vecí, určite, trošku vrátiť také tie tradičnejšie hodnoty, aj, aj v tom repe, ale viacero vecí zapadlo na svoje miesto v poslednom roku a pol, čo mi naznačilo, že je ten správny čas spraviť to, túto dvojku čo tak vyselo vo vzduchu už pár rokov, si myslím, ale konečne som mal taký ten správny vibe a také rozpoloženie na to, pustiť sa trošku hlbšie do niektorých tém a tak nácitiť, že kde je svet momentálne, kde je rap momentálne a, a trošku nastaviť zrkadlo a trošku pripomenúť, čo je dôležité podľa mňa v týchto veciach. Takže viacero vecí sa nalinajkovalo pekne, tak samo od seba, jak to, jak to, býva, keď niečo robíš správne, tak ťa to vlastne samo ťahá, tlačí tým smerom. A jak sa hovorí, celý ten vesmír sa zorganizuje tak, aby ti nejakým spôsobom pomáhal a ťa tým správnym smerom. To som cítil aj teraz pri tomto albume, že nemusel som nič nejak siliť alebo nejak sa pretlkať alebo niečo ťažko dolovať z deky, ale že to išlo všetko tak prirodzene, organicky. No, som cítil, že som na tej správnej trase. Ty nie si úplne typ repara, ktorý asi behá po Prahe s devinou a žije nejaký gangsta life, ale zároveň... S desinou. S desinou. 10 no. <laughs> z desino. 10, 10. Ale zároveň, keď si človek vypočuje tento album, aj keď na pohľad niektoré skl skladby v rámci tých beatov sa môžu zdať jemnejšie, ale tie názory sú tam docela vlastne jasné a no. odvážne. Čo je vlastne v tejto dobe podľa teba pre tých rapperov taká tá ukážka tej najväčšej síly? Práve tie názory, alebo skôr nejaký ten gangster life, alebo len drogy? Ja som to včera v otázkach na Instagrame celkom tak pomenoval. Som dostal otázku, čo hovoríš na ten hudobný svet momentálne, a na, na ten status tej momentálnej hudby. A hovorím, že na jednej strane sa teším, obrovský úspech, čo dosiahol rap, komunita, v ktorej som začal pred viac ako 20 rokmi, keď nás bolo pár tisíc v celom Československu. Mali sme malé party pre 150 ľudí, ktoré boli ako veľký sviatok a dneska vypredávame o tú areny a máme krásne headlineové festivaly, máme vlastné festivaly, hip-hop žije, shoutout. A teším sa z toho, že tá kultúra repová dobila svet že sme fakt number žáner na svete a ja som to fakt zažil, jak vyrástol z ten hybov spoločného chlapca na I'm a <laughs> na real proste vec, ktorá fakt akože hýbe svetom a je úplne že pilier pop kultúry. Takže z tejto, tejto stránky úplne, úplne som nadšený, šťastný, teším sa a salutujem všetkým, ktorí prispeli. A na druhej strane cítim tiež, že je taký masívny fail v tom, že repery trošku strátili cestu. Vždycky to bolo aj o tom o machrovaní a chválení sa, ale myslím, že teraz to úplne, že si teraz si na tom uleteli a že ten rebe je strašne prázdny a plitký a je to väčšinou tupota, ktorá sa skrýva len za pekné čejny, diamanty, drahé handry a bitches a, a drogy. A že ten content a tá taká sila tej muziky, meniť veci, alebo mi, minimálne minimálne veci na povrch, aby sa o nich v spoločnosti hovorilo, sa, sa trošku strátilo. Že reperi nemajú názor, boja sa hovoriť pravdu, sú pokakaní proste za niečím stáť naozaj. A prezentujú, že najväčšia frajerina je, je mať piči, ale zábodli, že najväčšia frajerina je hovoriť pravdu a robiť niečo pre tých, ktorí nemajú hlas. Vieš, mali, mali byť hlasom tých, ktorí nemajú ten voice a nemajú ten dosah. A vieš, veľa ľudí napríklad mňa osobne v backstageoch a v zákulisí šeli, kde keď ma stretnú aj celebrity a repové na nerepové, tak sú, že majky ceníme strašne, čo robíš, ak sa vyjadruješ aj tým kontroverzným témam. A, ale oni to nerobia, vieš, že moc si ľudia strážia svoje teplé miestočko, podľa mňa, a tí s dosahom väčšinou nechcú moc provokovať, nechcú sa moc rozkrikovať, ostanú politicky korektní, aby niekoho ne, neurazili v tomto senzitívnom svete. Ale tým pádom vlastne podľa mňa tá kultúra degeneruje čím ďalej tým viacej, lebo sa nehovorí o tých dôležitých témach. A ja si myslím, že rap bol pionierom v tomto, v 90. a v 2000 rokoch, keď to celé rástlo krásne, že fungoval ako taký ako taký taký posol tých, tej nepríjemnej pravdy v tej kultúre. A teraz trošku akože zlenivel v tomto. A tak spí na vavrínoch, by som mm. to povedal. A možno aj preto trochu stráca aj silu. Akože rap, by som povedal, že, že viac to prešlo na taký hybrid RMB R&B spevov cez všelijaké akože fúzie žánrov, čo je OK, lebo v budúcnosť je fúzia rôznych ľudí, že tie, tie hranice tých žánrov sa akože stierajú, miznú a bude to čím ďalej tým viacej nedefinovateľná hudba. Dobrá hudba, zlá hudba skôr ako rock, pop, rap a RB. Takže to je úplne v pohode, ale rap trošku proste nevy, nevyužíva podľa mňa tie svoje silné zbranie, čo je veľká škoda. Takže dve stránky mince aj v tomto. A je to, čo to je, vieš, treba... Treba akože nebojovať s tou dobou a nesnažiť sa zmeniť svet, ale skôr prispieť tým svojim málom, k tomu, ktorým smerom to chceš poslať. To, to robím ja mm. aj na novom albume. No práve, keď som počúval ten nový album, tak mi to prišlo tak, že asi keď si písal mnoho z tých barov, lebo je tam vlastne strašne veľa odkazov a referencií, že som sa tak snažil nacítiť, keď si písal tie bary, že asi si si musel uvedomovať, ak už vlastne vieš, ako na teba ľudia reagujú, že toto ľudí extrémne ako na sere, toto sa se dotkne hm. tam toho, toto, tohto. A že ideš do toho vedome s tým mindsetom, že ľudia si zo mňa zase možno budú robiť srandu, mm -hmm. zase tu bude vytrhnuté z kontextu a budú kolovať rôzne reelska. Lebo vzhľadom na to, že sme sa teraz párkrát videli na nejakých rozhoroch, tak mnoho ľudí z mojho okolia sa ma pýtalo na teba, mm -hmm. že aký si, že častokrát vlastne, že teraz nepočúvali dlhšie tvoju hudbu, ale že vidia niekde nejaké reelsko mimo kontext mm -hmm. a majú pocit, že si Neo z Metrixu a teraz ty vieš, jak to celé je. <laughs> okay. A ja som im to vysvetloval vlastne, že že ako to je ako trošku úplne vlastne naopak. Hmm. A, tak ma zaujíma ten mindset, keď si písal tento nový album, písal si to s tým vedomím, že viem, že si zase môžem uškodiť, že mi môžu padnú dosahy, že sa mi ľudia budú smiať. Nerozmýšľal som hmm. nad tým takto skoro vôbec. Tento album, fakt som išiel, išiel som za takým vnútorným hlasom viacej. Nekalkuloval som až tak s tým, skôr pri, pri playliste som sa tak hral, experimentoval, že čo ľuďom zahra na strunu a dal som tam rôzne také ja som išiel z toho konca skôr, že, to, že nácitiť, čo teraz momentálne funguje, čo mne funguje a nejak to sklbiť dokopy a hľadať také nové polohy aj pre seba, aj zvukovo, aj, aj, tematicky aj, a rôzne. Ale tu som zase išiel naspäť k takému, že nechám sa proste, že len tvorím. Nechám sa fakt riadiť tým, tým môjim vnútorným hlasom a nejde až tak o to, čo hovorí svet alebo čo by si o tom mohli povedať ľudia. Vieš čo, násrad ľudí, už som sa dávno prestal bať a nemáš ma rád, OK, cool. Uh, ten, kto chce, by chcel, aby sa páčil všetkým, musí byť full. Jedna z nevydaných vecí, ktoré som nechal na Grimasov album. Uh, takáto téma, takže... Um, vieš, najlepší recept na to, aby ťa nikto nedojebával, nerobil si z teba srandu, je nerobiť nič. Ostať zalezený niekde a, a a nevytvárať žiadne veci, nič neposúvať do sveta. To je vlastne jediný spôsob, ako nebyť kritizovaný. A ja som sa nikdy nebal tej kritiky, pretože viem si zobrať z toho niečo, vieš, neberiem sa tak vážne, neberiem všetko osobne, aj keď čítam tie komenty teraz, aj keď sú nepríjemné a niekedy akože niekedy úplne, že mi že mi vyslovne chcú len proste ísť pod kožu a vedia aj sami podľa mňa, že nie ale vyslovene niečo ich na mne vytáča, tak akože viem to ustať už teraz, podľa mňa, že kedy si ma to viacej vedelo, tie šípy proste prebudnú to brnenie, ale už podľa mňa má silný armor a už to akože viem ustať, takže nekalkuloval som s tým, že dúfam, že nikoho nenaserem. Takto by som to povedal, že keď mám prísť o nejaké spolupráce, alebo o nejaké koncerty, alebo o nejakých fans, kvôli tomu, že poviem, čo si naozaj myslím a čo je pravda, tak budíš, tak to asi má byť, ale nie som ochotný robiť to opačné. Respektíve bojím sa robiť to opačné, že byť ticho v tom, čo viem, že by som mal povedať, len aby som mal lepšie čísla, aby som si neuškodil, aby som nestratil fans, alebo aby som mal veľké spolupráce s korporáciami, ktorí momentálne na, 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 potrebujú vieš, diverzitu a všetky tieto pekné vecičky okolo. A ja som sa dostal kam, som sa dostal sem hore, aj kvôli tomu, že som vždy hovoril, že si myslím, to na nich, že je nejaký môj posledný trend, nový, že by som teraz na silu akože začal riešiť témy, ako covid a klimatická kríza a transgender ideologies a neviem čo, Izrael a Palestína. To nie je len ten svet a tá citlivosť toho sveta sa výrazne zmenila, odkedy si začal tak, tvoriť, no. vieš? Ja si myslím, že keď to tak mám povedať, že som bol oveľa konšpiračnejší týpek pred desiatimi rokmi, keď ma milovali za nový človek, keď to bolo, že, že nový hero. A myslím, že teraz som oveľa viac nohami na zemi, oveľa viac fact-based veci čítam, aj príjmam. A myslím si, že mám oveľa kritické myslenie vyvinuté viac. A paradoxne viacej schytávam teraz za to, že, že riešim niečo mimo hlavného prúdu, ale to je OK, niekto to musí robiť. Uh -huh. uh, ja to nechcem ako vôbec ako porovnávať, máte úplne iné kariéry, ale v tom vlaku Nového človeka jednotky si potom ešte vydal track Rebel so Suverénom, uh -huh. ktorý bol vlastne docela otlačený z tej, z tej repovej komunity, aj keď nikdy tam asi úplne tak nepatril, aj, nepatril. Ale, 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 ale určite viac než, než teraz. Uh -huh. A jednak on síce dostal potom aj diss od a rôzne takéto ešte náväznosti, uh -huh. ale že vlastne, keď si To por... byť fatálne. Vie byť. <laughs> ale že vlastne, keď sa pozrieme na toto, že jak to je uškodilo a aké veci on rieši v textoch, mm -hmm. tak ma to tak napadlo, že či vlastne si tým nemôžeš že aj ty sa tak úplne nejak vytlačiť časom do takej tej pozície, že, že úplne preč tú rapovú komunitu, vieš? Vieš, čo myslím? Um, Jasné, to tu bolo odjak živa. Ja si myslím, že ja to robím trošku viac vybalansovanejšie ako Súve, ale cením aj jeho cestu, ide proste po svojom a našiel sa v tom a nebolo ochotný sa zmeniť kvôli tomu, tak akože asi to chcel tak. Ja sa snažím, hovorím, počúvať, čo mi hovorí svet, aj tú kritiku, aj tých nepránikov, aj tých najväčších hater sa snažím akože vypočuť si kriticky si ten komentár prečítať, že čo tým asi ten Čavo myslel, na koľko byť v jeho botách, čo mu na mňa tak vadí, alebo že odkiaľ prichádza z toto perspektívou, aby som si z toho niečo zobral a aj to ma, to ma posunulo ďalej. A ja si myslím, že je vidno na tých albumoch, že rok vylepšujem aj túto moju stránku, že sa snažím to moje posolstvo prezentovať za prvé umelecky, že není to len odozdávanie nejakých inšpirácií alebo múdrosti, ale že vždycky tam musí byť prvok nejaké, nejaké umenia, nejaká dobrá metafora alebo nejaký, nejaký zaujímavý koncept alebo nejaká forma, ktorá je jedinečná alebo niečo originálne. To prvé. Vždy som proste dbal na to, aby to bolo za, za prvé umenie. Nech to není len dobrá téma podaná do hudby, ale že nech to má nejaké originálne prvky. A, a rokmi som sa snažil vypilovať ten, ten spôsob tej prezentácie a to, jak to servíruješ tým ľuďom. Lebo to je niekedy už je to dobe aj dôležitejšie ako ten samotný content alebo to, ten samotný produkt. To, jak to naservíruješ, aký marketing zvolíš. Takže snažím sa aj v tomto akože to vychytať a nechcem liesť ľuďom na silu a nervy, Takže to som nikdy nerobil, ja som není z tých, tých akože, taký ten klasický repový uh, postoj, že mm. proste iba vyprovokuješ kontroverziu nejakým útokom, nejakým bífom alebo niečím, to som nikdy nerobil, tak som si takéto lacné bodíky nenaháňal. Aj keď to robia všetci repery, v podstate nám to je tolerované do istej miery. Ja som vždy chcel robiť radšej kontroverziu cez tie moje názory, ale nie na byť kontroverzný tými názormi, ale tým, že poviem tú svoju pravdu. Alebo to, čo si myslím, že je pravda. A keď to má byť kontroverzne mm. v tomto svete, tak akože som ochotný niesť tie následky, mm. lebo oveľa viac sa bojím tých následkov toho, keď budem ticho. Skvelé. Skvelo vysvetlené, ale ty si včera naznačoval na svojich stories nejaký shadowban a keď som sa tým zamyslel, že si vydal vlastne jediný videoklip Savages k tomuto mm. albumu, ktorý je fakt akože extrémny, shadow ta Pavelka. A keď som sa pozrel na tie YouTube views, ktoré to má, mm. vzhľadom na to, ako máš ty pozíciu a všetky tieto mm. veci, tak mi to vlastne ako úplne mi to tam nehralo. <coughs> Takže taký ten shadow man minimálne, že keby sme sa vykašľali na to, čo si myslia čo napíšu ľudia v komentároch, že to nám môže byť úplne jedno. Mm. Ale taký ten shadow man toho, že vlastne tvoja hudba sa nedostane všade, kde by ju treba z YouTube normálne doporučil napríklad. Ja neviem, jak to funguje s týmito vecami, ja sa do toho nevyznám a nechcem do toho mudrovať moc, ale naozaj mi to ľudia píšu už roky, lebo už roky vidím ten decline, ešte dajme tomu, Kurt 2020 mal tie milióny a ja si nemyslím, že by nejaký stargazing nebol song, ktorý si zaslúži rovnaké čísla, alebo teraz tie savages, ale už fakt roky mi ľudia píšu, že ten YouTube ich neponúka, napriek tomu, že neustále vyhľadávajú moje treky, tak im neponúka ne ďalšie nové. A ani dokonca, že si ten vyhľadávač nezapamätá nikdy to Mike Spirit, že vždy mm -hmm. tam je len Mike Sprite alebo niečo úplne, že odveci. A že vlastne napriek tomu, že stovky krát tam zadajú to meno, vieš, to by tam malo zostať a ten no, algoritmus by ho mal akože, e, akože zakomponovať do tej, do tej nejakej, do toho môjho profilu, do to rieši a už by to tam malo vyskakovať, ale nedeje sa to vraj. A dneska znova, ak som to dával, tak mi, tak mi, 20 ľudí napísalo, že tomu ver, že úplne toto mám aj ja s tebou, že, že, že aj keď sa dokonca uložím nejaké video, tak mi, nejde mi uložiť medzi nejaké obľúbené alebo také niečo, proste zaujímavé veci, ktoré neviem vysvetliť a neviem, možno sa jedného dňa dozviem. Hmm. Predám Shadowban za odvoz. <laughs> Konšpiračný Shadowban. <laughs> Neviem, akože, nejde sa na tom opušťať, lebo, je vieš, to potom nejaké by si vyplakával, akože, je mi to úplne jedno, aj keby nemám YouTube views, ja viem, že ten klip je brutálny, Savages, a že to možno oceníme až časom, ako, že získa svoju, proste, získa svoje čísla až časom, mm -hmm. a to je v pohode, lebo ja som nikdy nebol úplne nejak fokusnutý na to, že strašne tieto, akože, explózie čísel pri vydaní veci. Ja som rád, že keď to ide akože dlhovekosť, že longevity, mm. že to proste má trajektóriu, že to dobre stárne, že to, že to má dobrý zvuk a dobrý dopad aj po rokoch. Aj nový človek jednotka, vieš, som predával ešte z auta, z kufra, tie CDčka častokrát a išlo to, nebolo, že by som predal v predpredaji 3000 kusov, vieš, to bolo, že manažer im povedal, že keď predáme štyrku, tak to bude veľký úspech. A ja som povedal, že keď predáme aspoň desinku, tak mm. končím s repom. To som mm. už hovoril veľakrát. A predali sme cez 20 tisíc tých cd -čiek mm. do doteraz, ale tiež to trvalo pár rokov, kým sa to mm. akože uh, dostalo všade. Takže ja som tomto tiež trpezlivý. Ja ne, nebežím šprint, ja ne, ne, nejde o instantné čísla. Ja fakt idem na dlho, ako ja to chcem byť dlhšie ako všetci ostatní. Tak aj žijem, tak aj repujem a tak aj rozmýšľam. A mne nejde o to, že teraz nemám najlepší rok, že má sa pár čísla, ale ja viem, že tu chcem byť aj o 15 rokov, o 10 rokov, dokedy sa bude dať a, a na to je trošku iný recept, ako na to mať čísla vlastne teraz. Mm -hmm. Vieš, ja sa snažím fakt o tú, o tú dlhodobosť. Ty máš aj na novom albume jeden taký bar, že gl glorifikujeme diverzitu, ale nie názorov. A ja som mal teraz nedávno rozhovor s Paťom, s Rytmusom, mm. kde ma tiež docela prakápol, ako som vyjadroval na nejaké tie genderové veci napríklad, mm. vzhľadom na to, že už je tiež otec a aj ja sa mu nepáči taká tá násilná, agresívna propaganda. Mm. A že ma to docela prakápol, že aj Patrik, ktorý vlastne nikdy tieto no, veci že, neriešil, že už, aj, si volali. že už aj on zasa začína uzývať vlastne. Mm. Super, to, toto presne podľa mňa potrebujeme. Diverzitu všetci strašne akože glorifikujú v tom, že Vidíš, to aj v Disney, napríklad, na to dopla doplatil teraz silno, že sa snažili strašne tie filmy robiť, neviem, mať jedného vozičkára, jedného černocha, jednu belošku, jednu indianku, vieš, že musí tam byť zastúpená celá populácia, aby to akože bolo OK a bolo cool. A ľudia už to majú plné zuby, podľa mňa. Vidíš, Disney ak ide dole. A už sa už to od toho upúšťajú, od týchto vecí, že zase ideme robiť umenie a budeme dávať šancu tým, ktorí majú najväčší talent a ktorí vedia robiť veci najlepšie a nelen tí, ktorí zapadajú do tohto diverzity portfólia. A, a paradoxne, v dobe, kedy sa cení toto, táto rozlišnosť, tak jediné, čo neceníme, je, je diverzita myšlienok, názorov a perspektív, Veď, mm -hmm. To, čo je najdôležitejšie na to, aby sa posúvalo ďalej uh, ľudstvo, Veď, že všetky vynálezy, aj všetky uh, Pokrok, všetok pokrok vzniká z toho, že ľudia debatujú o rôznych myšlienkach a vymeniajú si názory. Tak funguje veda, vieš, veda je presne o tom, že je nejaká hypotéza a niekto sa snaží vyvrátiť alebo, alebo zopakovať. A proste takto sa posúvame ďalej. Keď zakažeme diverzitu myšlienok, tak zakažeme pokrok. Zakažeme napredovanie, zakažeme, podľa mňa, tie dobré veci. Takže v tomto je to veľký paradox a to som chcel v tom Frankenstein treku zachytiť, že lebo posledný som, že som písal na album, paradoxne Frankenstein, a na Človek album, ale symbolicky sa mi to páči, že to takto uzavrelo, práve takouto témou, pretože vo veľa veciach sa hráme na Boha momentálne a nemusí sa nám to vyplatiť, vieš. A tý, tá cenzúra tých názorov je jedna z najbezpečnejších vecí, lebo demokracia, to čo všetci máme radi a čo všetci e, chceme podľa mňa zachovať, tak to stojí na free speech. A keď není free speech, tak není ani demokracia. Na začiatku rozhovoru som ťa predstavil ako Mike Spirit, urobil som chybu, <laughs> si už iba Spirit? Alebo hey. jak, si, jak si to presne myslel v tom úvodnom tracku na novom? Tak ja som tento album vydal ako spirit, keď si pozrieš na obale, nikde není Mike, iba ako pesnička Mike, ale to iba tak symbolicky som chcel čo najviac sa odprosiť od svojho ega, a čo najviac uh, iba tak uh, navnímať a reflektovať také kolektívne myslenie a, a to, kde sme momentálne ako ľudia, ako jednotlivci, ako kolektív, ako kmene do ktorých sa každý všetci radíme. Takže to, to s tým dropnutím toho Majku je taká metafora toho, že, že som chcel ísť čo najviac do toho kolektívneho spiritu, sa ponoriť a čo najmenej byť Mike a čo najviac iba ukázať, že, čo vidím momentálne z môjho... Z môjho Hľadu. Je to fajn. Je to inak taký nezvyčajný rozhovor, že úplne ma to upokojuje, ak sa dívam za teba. je to úplný vibe. Ja Ty jo. v tom treku Mike dávaš aj, že 10 rokov dozadu som mal veľmi lukratívny deal. Mm -hmm. Čistých 5 kil, možno mm -hmm. pár mil. No, ver. sa k tomu nejak môžeme, ako môžeme. Určite. A 2012 za po novom človeku, ak si Slávika, tieto veci za mnou došiel jeden taký bohatý podnikateľ, odtiaľ to z Prahy inak mm -hmm. a pôvodom myslím, že Nemec, rodina z Nemecka. A vlastne ponúkol mi, že ma zobere pod jeho krídla, že bude môj manažér, môj zástupca, môj partner, všetko 50-50 firma. Slúbil mi 10 litrov mesačne, eur, čisto akože pre mňa ako výplata, mm -hmm. na podobu 5 rokov. To je tých 5 kg v podstate, že som tak nejak akože no, do toho treku zapracoval. A plus všetky samozrejme výnosy z firmy 50-50. To znamená, že že by sme fungovali, ja by som si len riešil moje umenie a on by sa postrel celý manažment a vymýšľal veci a... Bol som takto blízko toho podpisu, fakt, že malý kúsok od toho, aby som to dal, jediné, čo mi prekážalo, bolo, že logicky, ako biznismen chcel to rozhodovacie právo v tej spoločnosti mm. mať 51% na svojej strane. Ja som chcel 51% na mojej, mm. alebo 50-50, ale 50-50 je blbosť, lebo to blokuje totálne firmu a Máte potom patové situácie, mm. že sa neviete rozhodnúť a nemá kto urobiť to finálne rozhodnutie. Takže on, toto bola jediná jeho podmienka, ale zároveň to bola jediná vec, že som sa bál, že stratím kontrolu nad tým, čo robím. že, vie, že on teraz povie, že budem, budem predávať nafukovacie kokoty, ktoré si dám na hlavu a v podstate to musím urobiť, mm. pokiaľ nechcem bojovať nejak. Takže, vieš, keby som bol nejaká rýchlo kvásená celebrita, že by som vyšiel zo superstar a dostane takúto ponuku a moja mama napríklad ešte nemá dom, žije v nejakom paneláku v Petržalke a chcem jej dopriať ten luxus, tak by som to asi zobral. Mm -hmm. A našťastie som mal tú pozíciu, že už som bol 10 rokov na scéne, už som si vybudoval meno aj celkový ten network, ktorý som potreboval a moje rodičia už ne, nepotrebovali odo mňa pomoc. To bola tiež dôležitý faktor toho, a jak si to vysvetlil alebo obhajil, že teda do toho nejdeš, keď to bolo blízko pred podpisom? A jak sa ten človek zachoval potom k tebe napríklad? Do poslednej chvíle som sa to snažil nejak seba presvedčiť, hmm. že to, je, že to akože dám. Aj môj manažér, aj všetci vlastne okolo mňa, okrem možno mojich rodičov, oni neboli úplne tomu nadšení, že som upíšem ako keby niekomu až takto. Ale všetko to vyzeralo, že to je správny move a hovorím, keby som bol v inej pozícii trošku ťažšej životnej, buď finančnej, alebo nemal toľko skúseností, tak to možno dám, ale nedal som to, lebo som si moc vážil to, čo som dosiahol a, a trošku zodpovednosť voči tým ľuďom, mm -hmm. že teraz, keď som dal takýto krásny nový album, ktorý všetci akože milujú, tak zrazu sa upíšem niekomu, kto vlastne možno má úplne inú víziu pre mm -hmm. tú hudbu. A tak si mu to aj vysvetlil? tomu. No a? jasné. Mm -hmm. A vzal to? Áno, pochopil to. sme akože, uh, ne, ne, ne v zlom sme sa rozišli, bolo to v pohode, ale bol akože smutný z toho, že mu neverím, že, že má tie najlepšie úmysly. Mm. A je to tak, lebo človek tiež pôsobil na mňa veľmi dobre duchovne, aj, aj, aj s nápadmi a kreativitou, veľmi sme si sadli. Možno by to bolo všetko ešte oveľa lepšie, keby som to zobral, ťažko povedať, ale hovorím, tá autonómia, tá nezávislosť, to, že si môžem robiť rozhodnutia ja sám za seba, že som zodpovedný za svoj úspech a neúspech, to je pre mňa úplne najviac do všetkého, vieš. A to som od toho nikdy neustúpil. Či, či to je táto spolupráca, alebo či to bol neskôr díly s nejakým, nejakým Tigrom alebo Telekomom, mm -hmm. čo som mal všetci sumy mm -hmm. za díl, tak uh, aj to vždycky bolo len, len kvôli tomu skutočniteľné, že som povedal, že OK, ale že vy akože sa dáte na môj vlak mm -hmm. a ne ja na váš. Ja a viem, kvôli... že si dostal taký veľký hejt za spoluprácu s vlakmi. To si to mi tak <laughs> ostalo v hlave za tie roky, že? Raz, raz som mal niečo také, že sme išli do Žiliny vlakom a natočili sme to a podporovali sme slovenské železnice. Uhum. Bol tam hej, To si nepamätám. To si ja pamätám dosť. ale za... ľudia hejtujú za najnezmyselnejšie veci. A ty si to nejak obhával, hey. že OK, že ja som teraz dostal ešte cash za spoluprácu, ale vďaka tomu vám dám novú music a tieto veci. Tak si to nejak pamätám, že si to potom ako... To si myslím, že bol za Tiger. Že vláky, vláky. Vláky? Vláky. So, okay. to boli vlaky, to boli fakt vlaky, fakt si pamätám, že si sedel vo vlaku, ešte tam bolo také video a niečo si vravel, už neviem čo. Ja som vtedy sa, akože, chvíľku som aj kvôli takým ekologickým dôvodom aj jedno s druhým som si hovoril, že možno by to mohlo fungovať, no. že budem chodiť vlakom, <laughs> ale to som ešte nemal uh, limuzínu auto, potom som si uvedomil, že jak sa lepšie cestuje, ale toto bola jedna z takých iniciatív, že si hovorím, že, že je to akože v záujme na všetkých, aby sme viacej využívali, tieto spôsoby prepravy, tak skúsim akože uh -huh. hecnúť ľudí k tomu. Uh -huh. To neboli nejaké veľké peniaze, to bolo skôr o tom, že som si myslel, že to je správne vtedy uh -huh. to urobiť. Okay. Ale vidíš, tento hejt, že príde za takéto veci, <laughs> je akože fun. Si fakt pamätám v tej dobe, <laughs> fakt mi to ostalo hlave doteraz. A potom ešte tam naznačuješ v tom tracku, Mike, takú jednu, taký jeden zaujímavý move, o ktorom sa tiež moc nehovorí. Uh, SOB klub New York. Sob, no Sob, mm. Klub v New Yorku, kde vlastne si mal vystúpenie, mm. kde začínalo mnoho interpretov, ako napríklad mm. Kendrick Lamar a, a podobný. Žendrick, že Drake, Všetci, všetci. A zároveň som sa tam ako dočítal, ja to budem trošku citovať, že tvoj manažer tam potom dával do jednoho článku vyjadrenie, že s Majkom chcem urobiť kariéru aj v Amerike a to mm. viac sa tešíme, že ide o takýto prvý krok, to hovoril teda tvoj manažér Michal Matejovič. Mm. A potom tam ty si dával presne, že buď zmeníš svet alebo svet zmení z teba, že to celé tak ako pôsobilo, docela ako, ako veľký move, mm. ale doteraz sa podľa mňa o tom ani moc nevie vlastne, že ľudia na to mm. minimálne zabudli, ako o tom vôbec aj vedeli a kde to skončilo, čo sa tam stalo, alebo jak to bolo vlastne? Nič, ten koncert prebehol, bol to fajn koncert pre, ja neviem, 100-200 ľudí, nič, nič extra veľké, ale ten klubík je samotný, pre 400, 400 ľudí možno. A fakt tam začali, alebo prišli tam zahrať všetci veľkí, od Kanyeho, cez Drakea, Kendricka, J. Cole a všetci tam boli, keď boli ešte malí, keď boli na ceste hore, takže legendárne miesto. A je to priamo na Manhattane, na nejakej 16. alebo kde. A Pamätám si, že tam bolo pár ľudí zo stafu, veš, takí tí uh, domáci, G's mm. a že, že za mnou prišli viacerí potom po koncerte, že I didn't understand shit, <laughs> but it was dope, like I yeah. like your flows, I like mm. your beats, good energy, good performance, že to fakt chválili a boli prekvapení, že takto bielý chalan, že zadiktoval, takže to ma vtedy potešilo a mal som vtedy takú ambíciu ambíciu ísť, uh, ísť ďalej, a skúsiť tú angličtinu. Dokonca potom rok na to, alebo dva roky na to som bol v LA, 9 týždňov. Som si dal takú dovolenku malú, niekedy január, február. A tam som písal, keďže songs v angličtine, mm -hmm. som si dal vyslovený, okay. že nebudem písať vôbec slovensky tento výlet, ale len anglicky. A napísal som asi 5-6 vecí, len som ich nenahral, nikdy, lebo to je ten challenge pre mňa, že ešte napísať tie veci celkom viem, ale interpretovať ich, zárepovať to tak, aby som s tým bol spokojný, aby to bolo na tom leveli, kde som v slovenčine, to už je dosť ťažšie. Vieš. Keď zárepuješ slovenčine, porovnávaš sa s Rytmusom, s Egom, s Oseparom, ale keď zárepuješ v angličtine, porovnávaš s J. Coleom, s Drakeom a s, Drake s Kenrikom, mm. takže ten level je trošku iný a keď nejsi native speaker, čo nej tak samozrejme tie metafory a ten wordplay neprichádza tak ľahko. Musíš to veľa vydrať, aj tie texty a ten prejav, tam som ešte nebol vtedy. Možno teraz, po 5 rokoch manželstva, kde sa bavíme po anglicky doma s mojou ženou, už som bližšie toho a možno si teraz trúfnem, ale nebol som ešte ready vtedy. Takže to ste mali ako nejakú víziu, to, mm. na základe ktorej vznikol ten koncert a potom si si volal, že asi teda ne. No musím Heži, povedať, to že aj ako, že shoutout môj manažerovi Michalovi, ktorý vtedy sa o mňa staral. Mali sme také golden times, čo sa týka tohto, tej našej spolupráce, kde on fakt fungoval perfektne ako, ako manažer a ja len ako artist, že som mal naozaj tú veľkú slobodu toho, že sa o mňa nikto staral. Vyslovene, že mi zhaňal mental coacha. Dobre, dobre nutrične vyvážené jedlá, nech jem a proste vyslovene, že sme išli tak do toho, lebo to bol ten prime time 2015 mm -hmm. 16, kedy som vyslovene išiel 150 koncertov za rok a a popri tom robil ďalšie veci. Takže to bola taká spoločná vízia, že ísť trošku do sveta a ten odkaz, ktorý dávame tu, nový človek, Y, tieto vibes, preniesť aj do angličtiny. Mm -hmm. Ale stále ma to Slovensko, Čechy vlastne držalo tom, že som si hovoril, že ešte nejsem úplne na vrchole, že ešte, ešte mám kam ísť ďalej a že mám to kam posúvať. A aj kvôli tomu som mal trošku takú pokoru voči tomu, vie, že, že teraz, keď som to dal doma, tak zrazu sa vykašlem na, na, svojich ľudí doma a, a idem, idem do sveta, vie, že, hmm. že voči mne ako výzva by to bolo fajn, ale z pokory voči ľuďom, ktorí ma podporovali roky, mi to prišlo trošku také sebecké. Mm -hmm. Chápem. O, v tom období si mal presne aj track zo Celeste, I Was Wrong. Čo bol tiež, to bolo skorej trošku. Ale, ale tak bolo to nejaké obdobie, 12, y, 13, tak nejak, mm -hmm. no... Zároveň o, v klipe Zbojník si mal známe osobnosti zo slovenského showbiznisu, mm -hmm. mimo iných aj Richo Miller, ktorý mm -hmm. si mal roky na to podpornú skladbu. A zároveň ty si tam niekde akoby dával o, v tom tracku, že potom Y a Prime Time, že si mohol ísť iba túto cestu, vedel mm -hmm. by si, že to zafunguje, ale ty si sa rozhodol robiť z H1 6, album Sila. Mm -hmm. Spätne, keď sa na to pozrieš, myslíš si, že to bol, keď sa odprostíš od nejakých emócií, ale čisto ako kariérne a biznisov, myslíš si, že to bol nesprávny krok pre teba v tej dobe? Čo si, výborný krok. Hm? Najlepší album, aký sme kedy mali ako H1 6, vyzretý, myslím, že sa dá porovnať iba s kontrafakt navždy akože crew, keď robí mm. album, neviem ani, že či, že možno dms je jedna z určite, ale neni veľa týchto albumov, kde sa podarí naozaj tá energia tej celej party, že každý tam dá svoj A-game a vznikne naozaj album, ktorý je PS3 kompaktný. Je ľahšie urobiť solo, vieš, keď si na správnom mieste ako solo interpret, mm. tak akože urobíš dobrý solo album, ale urobiť toto v party, kde ste piati, tak to je akože oveľa ťažšie, lebo ste tak silní, ako váš najslabší článok a musia dať všetci proste svoju top hru, aby to bolo super. To sa nám podľa mňa podarilo pri sile, ale presne bolo to obdobie, kedy som bol zvázaný aj manažerom, napríklad mojim mm. tým Michalom, že že nech sa tak trochu odstrihnem od 1.6-ky, mm -hmm. nech idem vážne tú solo kariéru, nech si to nekazím, ten imič toho proste, ten jasne daný. Tak to myslím, no, že si bol definovaný ako ten dokonalý človek, nový človek a že Prečne, zrazu no. si sa vrátil do pozície, kde ťa mnoho tých mainstreamových fanúšikov ani nepoznalo vlastne, presne že tak, môžeš tak. povedať aj do piče v texte a je to vlastne tak, tak. pre teba úplne prirodzené. Lebo tá h 6 pozícia mm. vždy mm. bola taká viacej streetová, taká mm. viacej o repe, ako to message, tam sa tá energia miešala, ale... Ja si myslím, že bol to správny krok, pretože vznikol brutálny album. Ale je pravda, že fakt som mohol chodiť s USB-čkom, jak chodil Paťo dlhé mm -hmm. roky, že nebral ani DJ, ani nikoho, proste ešte sám si aj koncert. My <laughs> mi furt hovoril, keď sa stretneme niekde, že, že koľko značo tu jo, ty za cigošet, tu si hral ako Spirit, že načo, ich na stále berie so sebou. Mm -hmm. A ja som hovoril, že kokos, ja to proste mám rád a, mm -hmm. a chlapci sú hladní a ja mám plný stôl dobrého jedla, tak prečo najbrať nebrať bráto so sebou? Ja som to vtedy tak bral, že to proste dáva zmysel. A oni mi zase poskytovali tiež také krídla a istý, istý, druh opory a štítu pred, proti tomu svetu, ktorý zase no, si chcel kopnúť občas, vieš. Takže všetko, má, všetko, má, všetko je výmenný ob, výmený obchod. Mhm. Vieš, nie sú žiadne správne riešenia, všetko je len o tom, že čo za čo vymeníš, čo si ochotný obetovať a čo za to získaš. It is what it is a ja som rád, že som sa rozhodol ostať verný Skladba dám na to krk, krk, krk na novom albume, Za na ako jediná vec, za na mm. na tom albume. Zároveň ešte keď by sme sa ešte na chvíľu vrátili k skladbe Mike, kde zmienuješ Legendary Feeds on Onyx mm. spolu s DMS, ktorý vlastne nebol platený, čo je ako docela, docela, docela ako mm. asi v tejto dobe. O, Jak na to spomínaš, Trebaž? Alebo myslíš si, že... Lebo tieto veci častokrát aj interpreti to zmenujú, že to je také akože pre vás, že ste na tom vyrastali, mm. ale úplne to nemá asi taký impact na tú scénu, možno ak by sa čakalo. No, možno pre tých rapheads, čo vyslovene sú akože deep, študujú st tú kultúru a vedia, čo to znamená. Málo kto z tých, čo má menej ako 35 rokov, vie, čo je Onyx, lebo to bola fakt kapela v 90 rokov, rokoch, čo mali mm. prime time pred 30 rokmi. Ale pre mňa to bola jedna z najsilnejších kapiel, ktoré ma ovplyvnili v začiatkoch spolu s wu Clan a spolu s e, možno N.W.A. Ale Onyx bol určite, ten jeden album Back the Fuck Up bol, bol extrémne silný influence na celú Slovensku, podľa mňa kultúru repovú, myslím aj Česku. To bol vyslovene masterpiece album a tá energia toho Onyxu, taká tá koncertná, to, to, to také vrieskanie a toto, to malo v niečom ešte aj silnejší vibe ako Wu-Tang ktorý bol viac menej taký skôr lirický, taký, taký šaulinský style, Toto bolo ale vyslovene. Ten Onyx bol proste punk, rapový. A to nám vtedy strašne rezonovalo, lebo ja som si ešte išiel veľa punk predtým ako rap. Takže, takže ten Onyx bol taký nejaký no, highlight, určite pre mňa. A preto hovorím, že najlegendárnejší rapový feed, pretože... Všetky tie ostatné legendárne fity sú zaplatené, skúpené slohy, refrény, čo je tiež cool, jasné, že by som chcel mať aj ja s premiérom trajk, ale Fred a Sticky Fingers boli originál so mnou v štúdiu a reálne že by sme si podávali tu Hennessy a proste pili spolu a písali tie bary, vieš, že pod tým tlakom, že máš tam dvoch OGs v mm -hmm. štúdiu a teraz napíš, a ja som není z tých, čo by som písal slohy na počkanie ešte, ja som ten, ktorý skôr tie texty Obiera. potrebuje, potrebuje mm -hmm väčšinou uh -huh. premeditovať a, a nazbierať. Málokedy, teraz už hej, teraz napíšem slohu za na posedenie za 20 minút niekedy, ale nebolo to vtedy úplne moja obyčaj, takže to bol vyslovený, že ďalší challenge, ktorý sa podaril. Na druhý deň som to samozrejme poslal 1.6 a DMS, ktorí to nahrali po svojom tiež veľmi rýchlo, ale ne s nimi v štúdiu, vieš, to bola tá unikátna moja uh, skúsenosť, že sú naozaj s týmito dvoma bláznami, ktorí poznajú stupakom s 50 Centom a so všetkými proste New York G's, že som s nimi originál, zažil ten vibe v tom štúdiu, takže a pre mňa to je podľa mňa objektívne najväčší, najlegendárnejší slovenský rapový feat, lebo sú tam dve top kapely našej scény a jedno veľké meno z USA. Mm -hmm. Keď si vraval, že Paťo nechápal, prečo nechodíš sám s USBčkom a ty si teraz obhajil, že, že si rád za to, že si vtedy tú H1.6 podporil, hmm. tak zároveň úplne to podľa včerajších tvojich stories nevyzerá na nejaký ďalší album s H1.6, <laughs> tak sa pýtam, že či to bol dobrý choice v tej dobe. A prečo to tak je vlastne teraz, že tá H1.6 je už možno Vieš čo, neviem, neviem kde je H1.6, alebo neriešime momentálne. Ja som uh -huh. veľmi rád, že vznikol ten nový track, to znamená, že H1.6 žije, uh -huh. lebo máme nový song, ktorý je brutálny a ktorý je koncertný, ktorý určite odznie uh -huh. budúci rok na hip-hop festivaloch a na iných repových uh, seansách. Takže ja si myslím, že jedna šeska vôbec není rozpadnutá, ani není nejak akože mŕtva, možno trošku spí, že zo, dala uh -huh. si taký nap, ale tak trošku to tak znelo včera, ak si myslel, že už ďalší spoločný album asi nikdy nebude, pravdepodobne. vieš, niekedy to musíš trošku tak povedať, že... ...jak to cítiš. A momentálne to cítim tak, že sme moc ďaleko od seba. Jednak aj geograficky, ale jednak aj v životoch a... ...v celkovom... ...takom rozpoložení. Na to, aby sme nejak robili teraz album spolu. Ale, jak som povedal, že... ...vždycky som, už od som mal tú víziu, že 2026 by sme mali mať ako keby posledný, šiesty uh -huh. štúdiový album, to by to vychádzalo, čo mi príde taká no, celkom taká dobrá meta, že keď niečo dúfa, tak ešte v toto. Uh -huh. Ja si pamätám to obdobie, keď Otis mal Teraz alebo nikdy Cigel uh -huh. mal Malého princa, že vtedy uh -huh. mi to prišlo, že chalani do toho šlapli, uh -huh. po tom najspravnejšou cestou, ako mohli. To bolo tesne pred silou, No tak nejak takéto obdobie to bolo, práve. Hovorím, tam to A... kulminovalo, vieš, no, to... my sme mali prvý legendárny album. Uh -huh platinový album v roku 2006. Kvalitný materiál, to znamená, že náš prime time naozaj trval minimálne do sily, tých 10 rokov, čo je úžasné proste na to, že je nás fakt 6 ľudí v kapele. A... Ale chváli, zaspali, alebo čo sa stalo, keď to ako mám tak bolo povedať? Lebo ja som aj trošku mal pocit, že či sa Spirit neodstrel trošku až moc ďaleko vlastne. Práve že ne, ja som ich podľa mňa ťahala a brávala so sebou, kam sa len dalo, až pokým to nebolo, že moc. Mm -hmm. Až podľa mňa ešte aj za hranicou, keď to už bolo trošku moc, tak som to stále robil a stále to robím v podstate, vieš, že aj teraz, čo som mal firemku, tak tam bol som mnou Cigo a akurát nebol druhý majk, takže sa <laughs> k to tomu nedostal, ale, ale podstata je tá, že ja stále chalano mám rád, stále mm -hmm. cením tú našu históriu a stále som ochotný, a ja som ten prvý, čo napíše tu ten nový track, vieš. Len už pri Lockdown Music to bolo také, že 2021 Lockdown Music bol v podstate Artist 2. To boli veci, ktoré buď zostali z Artist albumu, čo som mal ja s Grimasom, alebo vznikli spoločnou prácou mňa a Grima v štúdiu a len tam chlapci naskočili na tie slohy. A možno jednu, dve veci urobilo Otis za jednu cigo alebo tak, ale to gro toho albumu bolo, bola moja solo v podstate. A kľúne to mohlo byť Artist 2, že by som dal iných hostí a pozval si rapperov no, z celého Československa, určite by viacej tie tréky zarezonovalo, mám pocit, že Lockdown Music zapadol prachom a pritom je to veľa veľa dobrých vecí. Takže to mi už prišlo, že to bol signál toho, že tá jedna šeska už není proste v najlepšej forme. Mm -hmm. Ani proste nemá taký hype medzi ľuďmi, ale to je z toho dôvodu, že už nejsme, uh, už nejsme proste tri veľké mená na sebe. Tak som to myslel, že sa to ťahalo už iba ty sám a že tá značka Spirita vlastne ako pravýšila niekoľko na chalanov a to nie, ako nič proti ním, ale... Ale to už bolo ale, na sile a stále, mm. to, a stále to fungovalo, vieš, že mm. už na sile som bol oveľa väčšie meno ako Tyza alebo Cigo, ale ten album napriek tomu vyšiel super, lebo do toho chalani dali veľa a fungovalo to. Hej, ale to predtým mali ešte práve tieto obdobia, že teraz alebo nikdy mali princ, vieš. Boli, sme v dobrej forme všetci, uh -huh. hej, to bol akože taký prime. Uh -huh. A, vieš, nič není smutnejšie ako nejak z iba z nostalgie sa snažiť opakovať a dolovať ten úspech znova. Mm. Takže treba niekedy prestať ideálne v najlepšom a naj, najhoršie v najhoršom. <laughs> Takže to sa nám podľa mňa nestalo, a, ale je tam určite šanca ešte na jeden dobrý album. Mm. Len si myslím, že momentálne to vôbec není akože ani téma, ktorá by... No ale s... OK, reálne, konkrétne chalani nechcú repovať, alebo... Nie, tak akože ani ti neviem úplne povedať, že presne, pretože s Hotisom som napríklad nebol skoro celý rok. Fakt? Možno fakt 15 minút backstage pred koncertom mm -hmm. na Hybob žije a 15 minút backstage pred koncertom v Nitre, čiže sme mali dva koncerty H1 6 tento rok. Takže ani neviem, aké, akože, jak sa má, čo robí úplne úprimne. A Cigo, s tým som blízko, lebo s tým si voláme, my sme veľmi dobrí kamoši už 20 plus rokov. Takže tam to funguje na takej akože friendly báze, že není to len o repe, ale tiež on má úplne iný život, robí vo firme manažiera, proste je mimo už repovej kultúry, už není full-time reper a tým pádom nemôže hrať ligu. No hej, ale ten zlom bol taký, že mali pocit, že už sa im to tak nedarí, alebo ich to prestalo baviť, alebo prečo? Proste? Narodili sa deti, Aha. zmenili sa životy. Našli sme si frajerky, dlhodobé vzťahy, teda oni mali prvý tie vzťahy a frajerky, ja až vlastne posledný, takže možno aj to trošku tak... sme z toho vyrástli, z tých mm -hmm. mladých uh, rockstars, lifestyle časov. A nejak tak prirodzene, uh, neviem, či to, je, či to bolo lenivosťou trochu, alebo proste že si vybrali iný smer, ale nejak to proste odišlo, ten vlak odišiel a, a ja nehovorím, že že sa nevráti. Ale hovorím, že dostať nás na nástupište všetkých v dobrej forme, aby to bol dôstojný album, už nebude také easy. Že fakt sa musí sa trochu taký zázrak a tá konštelácia tých hviezd musí, musí, musí tomu dopriať. OK, načrtol si album uh, Artist. Mm -hmm. Zároveň potom vlastne, lebo takto, prečo, prečo to z, chcem zmieniť, mám teraz trošku pocit týmto novým albumom, že sa presne, jak už sme to trošku našretli, tým nejakým tvojim odklonom presne k H1-6 a inej tvorbe trošku, že sa vraciaš až tam, kde vlastne tá aspoň minimálne väčšina ľudí ťa mala najviac rada do tej polohy. Mm -hmm. a prešiel si si presne H1-6, Lockdown Music, a album Artist, ktorý vlastne bol za mňa najlepší aj hmm. určite za veľa takých rapových fans, ale uh -huh. zároveň najmenej predávaný uh -huh. a zároveň ešte som na Wikipédii našiel, iba tak ako prezajmosť čo sa píše na Wikipédii, že v období 2017-2018 vydal Spirit niekoľk singlu Vibe, Samurai, Chceme pravdu, nenechaj sa nachytať Starboy, ktoré byli prijaté negatívne. Tak to tam je napísané. Okay. Wikipedia. No. Wikipedia, neviem, že to je tak, iba vravím, čo som čítal. Starboard určite, hej. To je, to sme sa bavili, to my sme, sme naraz sa bavili, hovoril, že to, o tom, to nesadlo úplne ľuďom a chápem prečo. Takže teraz Ale Samurai taký... určite, ne, Samurai bol veľmi dobre prijatý, Samurai a... mal celý mix okolo seba aj a... túr. Aj vibe mi prišlo také, a že vibe, to ľudí bavilo. Takisto, úplne doteraz jedna no. z najlepšie fungujúcich mm. vecí na koncertoch určite. Ale taký ten pocit môj toho, že sa až do také tej svojej vlajkovej lodi, kde to je ako Veš také... Te, každý môj single no. sa porovnal s Prime Timeom mm. po 2015, takže je ťažké nejak dorásť do takýchto veľkých tenisiek, jak si obol Prime Time. Ja inak mám pocit, že to slovo si si trošku privlastnil, lebo často <laughs> to to zmieniuješ. Trošku. Že ten mal Prime Time, ja som mal Prime Time, oni nemajú Prime Time, že, že to ja, často určite, používaš. Že, uh, tak je to jedna mhm. z uh, mojich, um, jak by som povedal, copyright mhm. uh, veci, už od Good Vibrations som si tieto americké názvy išiel podľa mňa vyslovene najviac z mhm. scény doteraz, playlist a tak ďalej. Ešte moja reč, boli také prekutníci no, docela určite, týchto veci. ešte dobrí chlapci, good fellas, ale my sme na tej úplne že komerčnej úrovni, mhm. že vyslovene, že v mainstreame. Takže túto bariéru som, podľa mňa, zburila už dávno, že tá angličtina a hovorím tie single. 2016-17, to bol presne to obdobie, kedy som si trošku tak akože po tom albume Sila a po Ypsilone a celom tom... Som hľadal nejak? Ne, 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 že som si tak oddychol, že som uh -huh. nešlápal do toho tak, tak silno, jak, jak keby som, keď som bol album Mode. Potom až od 2018 som robil, nie som to náhodou a zase som sa do toho tak ponoril, ale 16-17 som mal aj dovolenku a veľa som tak, že akože si užíval život, trošku som chcel si dopriať aj čas a, a takú, takú proste, e, takú good life mm. auru som mal. Okay. Ďalší track na novom albume je skladba Fly, mm. ku ktorej si hovorila, že možno tam bola nejaká vízia natočiť videoklip. Tak vedel Zbudeme. som, že fly bude jedna z uh -huh. highlightov. Uh -huh. Tam teda Separ na fíte. Mal tam byť Ben pôvodne, uh -huh. som to posielal prvému. Nakoniec tam uh, jumpol Sepi a som rád, lebo je to veľmi taký zaujímavý fit, uh -huh. že Sepi ho v tejto polohe, kde ide do témy, nevidíš úplne často. Čo si sám vlastne vypýtal, uh -huh. ho som poslal Millionaire's a povedal, že že nechce len zase počítať diamanty, ktoré má a úspechy a čísla, ktoré má. Že nech mu dám niečo tematickejšie, tak dostal Fly a poradil si s tým podľa mňa super. Takže toto som vedel, že je kvôli tomu refrénu a už so separovým fitom úplne, že to bude jedna z takých najväčších ťahákov albumu. Že má taký najväčší potenciál hmm. ostať v hlave Fly, chlapče Fly. Že to bude hmm. rezonovať ako, ako taký, že to má hit faktor. Ako bola, kedy vždycky bol? Napríklad? A keby som ešte točil klip, tak asi by som vybral Fly. Mm. A to mám... Ale už som minul budget na klipy. Musím kúpiť hodinky teraz. <laughs> to je smutný príbeh, <laughs> fakt. Sú tam dve veci, ktoré sa chcem dotknúť. Jedné si sa dotkol už ty, lebo si musel. Ženy majú pusy, z muži dicks. Mm -hmm. To nezmenia, nezmenia ideologies. A ešte predtým nám hovorím, všetci sme tak trochu freaks. Ešte proste vždycky vytrhnú ľudia z kontextu len to, čo... To, čo som hovoril na začiatku rozhovoru vlastne. Že toto bol proste ten krásny príklad toho, že ti no. vytrhli túto jednu vetu, na no. ktorej postavili vlastne celú tú kauzu, že spirit zase, ja neviem, to aký... do LGBT komunity, no, no. čo je úplná hlúposť, pretože ešte just som si dal na to pozor, aby som v dvoch skladovách predtým sa v podstate zastal tejto rôzno rodosti a tejto diverzity mm. a LGBT v SOS hovorím, náš spoločný predok bol primitív, že na muž LGBT, sa je sa ti hejtuje bezpečí, anonimity a tak ďalej, že vyslovene ten song bol písaný z pohľadu, keď sa stala tá vražda tých dvoch mladých chalanov ja. v Bratislave. To bol ten klub Tepláren? Áno, Teplárni a asi táto skladba bola jedna z prvých, čo som dokončil na album. A vyslovene táto emócia, ju napísala, že naozaj som tam chcel vyzdvihnúť to, že tá inakosť je to, čo nás robí silnými mm -hmm. a že sme viacej podobní ako rozdielni ako ľudia a že to, ako sa kto cíti, by nemalo byť dôvodom na hejt. No a keď si písal, že Ženy majú pussies hmm. a chvalaní Dix, tak je ako... Kontroverzný názor, chvalaní dicks že toto by niekto <laughs> otočil proti tebe, hej? Nie, napadlo, jasné, to He? som vedel, že, že, že momentálne v tejto senzitívnej kultúre povedať, že žena má vaginu a muž má penis, to je neodpustiteľný názor, uh -huh. čo je akože pre mňa extrémny paradox. A, a naozaj som z toho fakt trochu prekvapený. Uh -huh. Počítal som s tým, že to môže rozvíriť hladiny, ale... Aj tak ma prekvapilo, že to sa že to stalo, že ľudia naozaj sú ochotní toto dohejtovať. Pretože okrem tej SOS som ešte aj v rešpekte povedal, že mám kamošov gejov a kamošky lesby idem si kľudne aj dôhovu a mm -hmm. že nemám problém sa dať rúžovú a že tancujem balet s mojou malou a že všetky tieto veci sú úplne ok. A že to vôbec nemá nič spoločné s lesbičkami a s gejmi, pretože kde ja mám veľa kamošov a veľa ľudí obdivujem, ktorí sú, ktorí sú homosexuáli a dokonca krstný mojej malej cerky je, je gej mm -hmm. a ja som s tým úplne v pohode. Možno by som nebol ešte pred pár rokmi, ale myslím si, že už som na inom bode, čo sa týka tohto. Takže akože o mne nejakým spôsobom tvrdiť, že som nejaký homofób alebo tak je úplne, úplne že ďaleko. Od pravdy. Tak ale vieš, že to je tá jedna vec, ktorá teraz bude rezonovať a veľa jasne. ľudí si už kvôli tomu nebrázanie nepustí album, lebo si povedia, že Spirit je takýto, mm. jak tá jedna veta. Pozri, ja som chcel jasne pomenovať obidve stránky mince opäť. Mm -hmm. Vieš, že, že, je to opäť téma, ktorá jasne veľmi rozdeluje spoločnosť, takisto je klímakríza, alebo Izrael, Palestína. A, ja v žiadnej z týchto tém nejsom na žiadnom extréme toho spektra. Ani v klimatickej kríze, aj keď sa to môže zdať podľa toho, čo médi médiá hovoria, som není uh, popierač. Ja som len, ja som len skeptik. Mm -hmm. že ja sa pozerám na tie, na tie veci, na tie headlines, na tie články, na tie, na tie uh, názory a na, tie, na tú celú propagandu a tú agendu, ktorá sa, tú zelenú celú agendu a len si akože kriticky nad tým rozmýšľam a snažím sa v tom nájsť proste pravdu. A takisto je to v transgender ideologies. Ja nejsom žiadny človek, ktorý by hovoril niekomu, ako má žiť, alebo ako sa má cítiť. To vôbec ne. Ale na druhej strane, na druhej strane má malú cerku, ktorá začína vnímať svet. A keď si fakt predstavím, že je o 2-3 roky niekto začne v škôlke motať hlavu s tým, že že, sa, že možno sa cíti ako chlapček, že má neba ženské telo a že, že možno by chcela pipíka alebo niečo také. Proste, no moje, akože mám z toho mraz po chrbte, vieš. Že myslím si, že je doba, kedy to treba jasne pomenovať a baviť sa o tom a, a vyplaviť to na povrch, tieto témy, pretože o pár rokov už môže byť neskoro. Že opäť 5 rokov už možno to nebude vôbec téma, ktorá bude môcť byť rozoberaná s tým, že to pôjde von na internet. Pretože už môžu, môžeme byť kultúrne niekde úplne inde. A ja si myslím, že ako rodič som to bol odložený mojej céry. Ale opäť opakujem, že keď niekto ide o majkovi spiritovi povedať, že sa nestotožňuje s mojimi názormi, tak nech si vypočuje ten album, ktorý je plný správnych hodnot a triezvých, rozumných názorov. A keď si vyberieš to jedno jediné semienko, to jedno percento z jedného percenta a podľa toho ma chceš odsúdiť, tak potom asi, kto chce sa byť, palicu si nájde, vieš. Hey, ale už len to, že vlastne presne, že nejsi ani na jednej strane extrému, že to mohlo byť by, pekne vidieť vlastne v rozhovore s Marekom Vagovičom, mm -hmm. po ktorom vlastne si tiež dostal dosť veľký backlash. A o obi dvoch strán ešte, to je na tom fany, vieš, že keď si v strede, tak dostaneš mm. na piču aj od dezolátov, aj, <laughs> aj, od, aj od alarmistov. Mm. Tak to bolo počas toho covidu, že podľa nich som nebol dosť tvrdý a podľa hen som zase moc konšpiračný a vlastne nevyhovieš nikomu. Jasné, že keby som chcel byť peknočký, tak sa pridám na tú silnejšiu stranu, idem s oficiálnym prúdom a mám pokojnejší život. Ale opäť, proste nemôžeš mať aj dobrý charakter a robiť, čo je správne a mať aj ľahký, easy život. Cena za jedno je to druhé. Mm. A ja som si vybral ten charakter, vieš, a akceptujem, že nebudem mať easy cestu. Mhm. Mm Zároveň v tom texte k Slade Fly spomínaš, síce tak veľmi jemne, ale zachytil som tam, že CEO Larry Fink. Mm -hmm. A potom v sklade Frankenstein dáva, že keď nevieš, čo je Black Rock. Mm -hmm. A tieto si dve... si vygooglil, si. <laughs> jo, jasné. <laughs> a tieto dve veci, keď si tak spojíš dokopy z týchto dvoch trackov, mm -hmm. tak z toho vzniká zaujímavá téma pre mm -hmm. ľudí, ktorí nevedia, kto je CEO Larry Fink, tak je to vlastne veľmi v skratke americký miliardár a obchodník. BlackRock je vlastne nejaké zoskupenie vecí, o ktorých môžeš povedať treba s viac, keď si to tam načrtol <laughs> vlastnými slovami. Čo je, tomu... čo je otázka? Toto otázka je taká, prečo CEO Larry Fink bol vypichnutý z Club mm -hmm. a. Prečo vlastne... Lebo sa so Xi Jinping. Jasné. Yes, <laughs> tak jednoduché by to bolo, že... tam bol prvý, ale Xi tam skočil automaticky, keď som zistil, že sa rýmuje, ale... Ale zmeneš BlackRock a vlastne, že hey, hey. Na, naráčaš na to, že ľudia nevedia, čo to je, tak z toho som mal pocit, že by mali vedieť podľa ne, teba, potri, čo to je. Frankenstein je presne téma, že hráme sa na Boha. Mm -hmm. jednak kult Sv. Gréty, čo je klimatická kríza, kde si ľudia myslia, že, že, že môžu hovoriť ostatným, ako majú žiť a môžu určovať čo sa bude, kto bude akým spôsobom svoju energiu si vytvárať, čo je hranie sa na Boha. A takisto v tomto korporátnom svete, kde vládnu financie, a vieš, niekto si povie, že teraz má Obama nejaký taký nový film, v ktorom je, v ktorom je taká vetička, ak sa bavia, niekto povie, že, že niečo zmysle, že že najväčšia konšpirácia je myslieť si, že, že tam hore sú nejakí vplyvní, ktorí ťahajú za nitky a nič také neexistuje, nikto, nikto nič nekontroluje, všetko je akože v podstate voľne prebiehajúce, bez nejakých vplyvov tam zhora. Tak tomuto napríklad neverím. Mm. Ja som si istý tým, že sú centra moci, ktoré majú vplyv, ktoré ťahajú za nitky. Jedni sú uh, bankéry a bohatí, finanční moguly, ktorí proste riešia svet financií. Farmaceutické spoločnosti majú svoje centra moci, médiá majú svoje centra moci, vlády majú svoje centra moci. Mysleť si, že nikto tam nad nami není a nerieši, uh, to zhora ako bábkové divadlo je podľa mňa naivný názor. Toto podľa mňa teraz niekto vystrihne inak ešte. Kľudne. Ale nech si pozrie potom aj toto pokračovanie, kde poviem, že <kým> BlackRock uh, sa dá ľahko vygoogliť, a ľahko si vieš skontrolovať, že vlastní 80 veľkých spoločností v dôležitých oblastiach, sú médiá, potraviny, banky a tak ďalej. Proste je to naozaj chobotnica, ktorá siaha hlboko a ďaleko. A není to ani žiadne tajomstvo. Že to tak je, vieš, je to proste obrovský hedge fund, alebo jak sa to volá, mm -hmm. ktorý, ktorý naozaj uh, má pod kontrolou obrovskú časť tohto sveta, korporácií mm -hmm. a vieme, že keď chceš vidieť, kde je moc, tak sleduj peniaze, follow the money a keď vidíš, uh, že takéto korporácie majú, majú prsty, vo veľkých médiách, ako je CNN a, a BBC. A takisto majú, majú svojich ľudí v dozorných radách a správnych radách vo veľkých farmaceutických spoločnostiach, ako je Pfizer, ako je Moderna. A potom sú ešte aj vo veľkých military korporáciách. Zrazu to všetko vidíš, ako to je krásne prepojené, ako to zapadá jedno do druhého. A ďalší príklad je Klaus Schwab z... Reset? Z... World Economic Forum, Svetové ekonomické fórum. On má knihu Great Reset, no? Presne tak, no. má knihu Great Reset, alebo 2030, agenda, niečo podobné. Už to ani není tajné, že ich plán je, že naozaj 2030 a ďalej nebudeme nič vlastniť a budeme šťastní. Že bude bezkešová doba, elektrické auta, ktoré ťa dovezú, kam si povieš, budú ako výťah. Už nebudeš môcť sám si pošoférovať svoje auto. A sloboda ide dolu vodou za výmenou za bezpečnosť. Tak v úvodzovkách bezpečnosť by som povedal. A už to ani není tajné. Vieš, títo ľudia už jasne prezentujú, že toto je proste ten plán na nový, lepší svet. Tak už to, že vlastne hudbu nevlastníš v podstate, že na Spotify tie veci vlastne ako... Úplne to nevlastníš ako CD, ako bola kedy. Že sa to vidí, že aj v tomto, ne? že sa to bol súly. To je ďalšia téma, to že, iCloud, že koľko data. by si zaslúžili artisti za Spotify mm. streams a koľko naozaj majú, aké sú mm. to mili mili centy za každý stream. Jo, to som ani nechcel otvoriť, ale že vlastne, že tiež už to nevlastníš ako CD, väčšinou, už stále menej, menej menej ľudí si tiež CD, aj iCloud svoje data, že vlastne sú niekde, mm. niekde inde, než, než u nás častokrát. Každopádne, aby, aby som ostal objektívny, tak by som ti mohol oponovať pre ľudí, že mm -hmm. vlastne máš tu teraz Dior Mikinu, mm -hmm. tam máš uh, tašku, tiež Louis Vuitton. A zároveň ešte potom ako taký protipol toho, že ten rozhovor s Marekom Vagovičom, mne tam tom prišlo zaujímavé, že vlastne ako by snažil sa ťa zosmiešniť, mm -hmm. že by to prišlo také neprofesionálne z jeho strany a zároveň, že on sa snaží odhalovať nejaké kauzy a hovorí o tom, jak to funguje na Slovensku, že stoja nejaké vplyvné skupiny za politikmi, ale keď už ty tam povieš to bež, ale tak to môže byť aj vo mm. svete, len v niečom ešte väčšom, tak to už sa ma akoby nezdalo. Ja som spomenul a... Davos, že on a... hovorí, že som smial, že verím na Illuminátov mm. a, a na tieto akože bloodlines a ja som hovoril, že však, ale pozri sa, veď sa, sa stretávajú pravidelne mm. každý rok v Davose a to sú naozaj ľudia, ktorí mm. kontrolujú svet a ktorí majú debaty aj za mm. A ja myslím si, že všetko je to verejné, prístupné, všetky tie, ten obsah tých debat. A tiež na to nič nepovedal, zmenil tému. Mm. No a to a a opozíc... Čo si myslel tým, tým no, high-fashion? To som chcel iba doplniť, že keby, akože mám oponovať, že ty tvrdíš, že korporácie sú zlé a také a toto peniaze. Ja a že vlastne, tým, že korporácie sú zlé, lebo sú aj veľmi šikovné a dobré korporácie. A že tiež nejak podporuješ tým, že si treba skupuješ možno niečo, to bol príklad, iba samozrejme tam i kina. Okay, ale, ale, ale high-fashion to... je v podstate lepšie pre ekonomiku a pre životné prostredie ako, ako čokoľvek iné. V podstate, ale myslím, si... že napríklad Balenciaga mala teraz takú kauzu. Jo, jo, to viem, no. Docela, docela takú ako kontroverznú. Odtedy som si Balenciagu nekúpil. No. OK. ale že nikdy vlastne nemôžeš vedieť, kto stojí napríklad za týmto reálne. Tak jasne. som to asi myslel, že vlastne keby ti to niekto chcel vyčítať, že kritizuješ niečo, ale zároveň to môžeš potorovať, vieš, tak to vieš, myslel. Jasné. Aby sme boli ako objektívny, že... Každý iPhone sa vyrobi tiež pomocou detskej práce niekde v Číne, alebo v Indii, alebo kde, o, na Filipínach. Takže vlastne nikto doma iPhone není schopný povedať nič, žiadnu kritiku na, na čokoľvek, akúkoľvek nepravosť vo svete. Vie, že, že... No, tak to myslím, že ľudia to čo môžu vidieť tvojimi názormi, že tak chod do lesa, keď kritizuješ systém. Fú, Ale to vôbec ne, ja chcem že v tomto svete, mne sa, mi páči život mm. uh, v roku 2023 a ja, ja chcem robiť všetko preto, aby boli iba lepší, aby sme nestratili uh, tú krásu, ktorú sme získali, vieš, že proste ľudia, generácie tvrdo dreli a bojovali za, za, tento nádherný svet, ktorý máme teraz. A ja chcem, aby boli mladí nadšení z budúcnosti, aby sa tešili na to, čo príde, aby boli, boli plní entuziasmu z toho, že budúcnosť si môžu vytvoriť sami, že to majú vo svojich rukách. A ne, že by boli skormutení a zatrpnutí, že sú obeťami tejto doby, ktoré sa, do ktorej sa narodili a že svet sa rúti do do nešťastia, zhoríme všetci kvôli klimatickej kríze, alebo čokoľvek iné, alebo nejaká občianská vojna kvôli ideológiám. Ja stále robím, čo môžem, aby som ponúkol tú lepšiu alternatívu. Ja bojujem za ten svet, za tú dušu toho sveta. A ja nehovorím, že robím všetko správne, možno by som nemal nosiť Dior, mm. a roky som s tým bojoval. Veď to vieš aj z textov, že som vždycky bol ten, čo si v uh, uh, váčke plné peňazí, ale aj tak si mi bol si armani. Som povedal 2015 na Boh jediný a dlho som s tým bojoval, presne kvôli tomu, že som bol pasovaný do role nový človek, proste, čo som ani nemyslel, že ja som nový človek, ale že si ale, to je ideál, ktorý prezentujem, jasné, ty. hovorím, roky mi to bolo blbé si dopriať tieto pekné veci, pretože som sa cítil, že, že, že nejakým spôsobom zradím moju ideológiu, ale Čím ďalej, som, čím som starší, tým si uvedomujem, že mi to robí radosť. A že je to vec, ktorá mi pomáha sa cítiť lepšie a, a pomáha mi uvedomiť si, že tvrdo pracujem na to, aby som si potom vedel tie dobré veci života užívať a mohol si dopriať tie drahé dovolenky a tie pekné autá a tie, tie dobré handry. že nevidím v tom žiadny, no, žiadny nejaký... No, Problém, alebo nejaký, že by som si sral do huby tým, že to takto robím, vieš, že uh, aj te, tie korporácie, vieš, ja viem, že, že aj v coca aj v každej veľkej korporácii, aj v každej farmaceutickej veľkej firme, aj v každej uh, banke, aj v každej vláde sú skvelí, fantastickí ľudia, ktorí pracujú na tom, aby ten svet bol lepším miestom a ktorí úprimne chcú slúžiť ľuďom a robiť, robiť veci správne. Ale to, čo tvrdím ja, je, že ten systém, je, navrhnutý tak, aby, aby, títo ľudia nemali moc veľkú šancu naozaj niečo urobiť. Že, že je to skôr systematický problém, ktorý máme ako, ako nejaký, že konkrétne Larry Fink môže za to, že ten svet je taký, aký je a on len plní, plní vlastne úlohu, ktorú má, je CEO najväčšej firmy na svete a zodpoveda sa svojim shareholderom, ktorý musí robiť profit. To znamená, že jeho rozhodnutia sú zamerané na to, aby robil profit. Tak funguje svet. Ale no, ja len hovorím, že, že netvarme sa potom, že nejsú sú tie centra moci, že nejsú sú vplyvní ľudia, ktorí ťahajú z hora za, za, tie, za tie provázky a to ostatné len divadielko. Veď, lebo keď si niekto naozaj myslí, že Putin a Obama a Trump sú tí najmocnejší ľudia sveta, tak je tam ešte ďalších 5 jarov nad nimi, kde sú tí naozaj vplyvní ľudia, ktorí ťahajú za tie nitky. Takže ja len toto hovorím, že netvrdím, že treba zapáliť sídlo korporácie kvôli tomu, alebo protestovať proti... Práve naopak, ja si nemyslím, že protestovanie a sťažovanie sa je na niečo dobré. Robiť niečo a ponúknuť alternatívu k tomu, čo je, je mňa to riešenie. A to sa snažím robiť. Ten mindset, ktorý ponúkam ja, je tá alternatíva toho, ako sa, sa, tá ťažoba z týchto všetkých zlých, divných vecí, ktoré sa vo svete dejú, ťa nepoloží. A neurobi z teba zatrpnutého cynika. Uh, skladba Savages, podľa mňa najlepšia skladba na albume, no cap. Uh, ostrihal si sa v klipe, podobne ako nie som tu náhodou. Mm -hmm. Zároveň tam je ďalšia taká najkontroverznejšia asi veta od vakcín po holocaust, to tiež ľudia vyťahli teraz. Tak iba tak, že keď už to máme obsiahly rozhovor, viem, že si sa k tomu vyjadroval na stories, ale nech to mm. máme takto na jednom mieste, kudne v skratke iba, aby... Tak toto ľudiali... je niečo úplne, lebo toto je čisto myslím, interpretácia tej, tej vety. Naozaj v tej skladbe vymenúvam veci, na ktoré by sme mohli byť ako ľudia hrdí a na, za ktoré by sme, by sme sa mohli hambiť. A tejto vete som presne chcel vystihnúť to najlepšie, čo dokázali ľudia v podobe vakcín, ktoré zachránili milióny životov, versus to najhoršie, čo dokázali ľudia, holokaust ako jeden mm. z príkladov, ktorý zase stál milióny životov. Mm. A to, ten kontrast toho, že od vakcín po holokaust, tam sme, v tomto spektre, je mm. človek dokáže urobiť vynikajúce vynálezy, ktoré zlepšujú život a zachránia milióny životov, ale dokáže aj krutosti a zverstva, ktoré mm. nedokážu ani tie najhoršie no, príšery v v, vo svete prírody. A ľudia to prírody. teda asi pochopili, tí, čo to vyťahli a otočili, že vakcíny spôsobia holokaust. Predpokladám, že tak som tá spomínala. Taká novinárka že... povedala, že prirovnávam vakcíny na COVID k holokaustu, uh -huh. uh -huh. čo je akože totálny bullshit. a to už je tak vyfabulované, že už sa na tom môžeš len smiať, že to uh -huh. fakt mi ani nepoberá mozog, že... To som fakt nečakal, že až takto uh -huh. stupidne niekto dokáže otočiť. Okay. Vieš to potom každá jedna veta sa dá otočiť z korona niečo úplne. No dá sa. Otrasné, dá sa. Veš, Takže, no, neviem, no, to už ani asi netreba okay, komentovať. v pohode, v pohode, akože, vysvetlil si yes. to. Uh, veľmi pekný sample uh, zo Zanzibaru, keď mm -hmm. sme boli na dovolenke Masajovia. Mm -hmm. uh, vlastne z toho Grimaso samploval a vytváral ten beat, ktorý ako veľmi taký, že sa aj vyvíja. Shoutout Grimasov. Je, je to veľká akože dramaturgia v tom. O, študoval si si o tých Masajoch chvíľa alebo? Alebo jak som na nemal tú ich kultúru? Vtedy, keď som tam bol na Zanzibare, 3 roky dozadu, tak som celkom sa zaujímal o to. A išiel som si, počúval som tie stories a tak. A je to fascinujúce. Je to jeden z najstarších prežívajúcich kmeno, kmeňov na planéte. A jeden z najväčších kmeňov v Afrike, kde sme začali. Takže symbolicky krásne to vlastne odštartovalo celú tú ságu Nový človek 2. Ten sample čakal v telefóne asi rok, kým som sa k nemu vrátil a začal do toho písať a vymýšľať song Savages, takže možno Savages bol vlastne úplne prvý song, ktorý uh -huh. vznikal, ale bol dokončený medzi poslednými, lebo ten beat Grimo spravil až také dva mesiace pred albumom a ten mu tiež krásne sadol, myslím, že to je jeden z najlepších Grímasových beatov, uh -huh. úplne že masterpiece, on dokonca, to boli dve verzie toho beatu, jedna, jedna bola taká, čo začína, taká uh -huh. jemnejšia, iba s takým s tým Iné tam, že... A, a vyslovene taká mm. melou, taká mm. melancholická. A tá druhá bola taká agresívna, taká s tými bumbepovými bycími, taký ten náklad. A teraz som akože... Zarepoval som to celé do tej druhej najprv, do takej mm. agresívnejšej. A potom si len, že strašná škoda tej druhej, lebo že aj, aj, tá je super. Že možno si spravíme outro. A nakoniec neviem, ani to k tomu prišlo, ale myslím, že Grima sa to takto spojil, mm. že z toho spravil naopak intro. Že na to ma na baví to, najviac, to, ide, no. že to ide hore. A ja som skôr si predstavoval, že také autor, že po tej takej crazy, úplne vyhajpovanej časti, to zase trošku padne do takého, do toho, do toho takého melancholického štýlu. Ale toto vymyslel on a myslím si, že to z toho urobil naozaj ten beat switch, z toho urobil ešte väčší masterpiece. A ja som na tú vec strašne hrdý a teším sa, že, že to je pilier toho albumu. Ja som mal trošku pocit, keď som to počúval, že druhá polka albumu tohto nového je trošku taký ako čierny Y. Že som mal pocit, mm. že to začína ako mm. White Y, a končí ako Black Y. Samozrejme, posledné tri treky sú tiež také White, to ale... Ja skočím do toho, mm. lebo okrem toho, že to je pokračovanie nový človek, je to mm. podľa mňa aj pokračovanie Y. Mm. A veľa ľudí mi to píše, že im to prípada ešte viacej ako pokračovanie albumu Y, ako, ako nový človek, ale to je dobre, lebo ja som vždycky videl nový človek a Y ako prvé dve časti trilógie. Že môj najlepší solový album a môj najlepší solový dvojalbum. Mm -hmm. Lebo Y berem ako jeden album, čierny a biely, to sú len dve krídla toho istého albumu. A keď som robil, nie som tu náhodou, tak som robil s tým, že robím uzavretie trilógie. Ale podľa mňa sa mi to na tom, nie som to náhodou nepodarilo, dôstojne mm. dať tú treťu korunku do tej trilógie. A až teraz týmto nový človek sa mi podľa mňa podarilo uzavrieť tú trilógiu. Nový človek, Y, Nový človek 2 a teraz to naozaj vidím ako, e, ako tri kompaktné projekty, ktoré majú vývoj a majú svoje pokračovanie a tie ďalšie tri, nie som tu náhodou artist playlist, e, berem ako také, také bokovky, aké by. Mm. Než by som ich zmenšoval, to tiež sú to parádne albumy, ale, ale táto trilógia myslím, že bola uzavretá až teraz novým človekom 2. Tiež som mal taký pocit, že to je taká tá fúzia a všetky tie hlavné esencie Majka mm. Spirita sú nasypané práve mm. tu. A práve aj také tie skladby ako um, Real Men, Millionaires, Dan na to krok, ktoré sú až mm. tie druhé polovici, že sú výrazne vlastne akoby iné. Tak som ťa vraval, že vlastne tie prvé single, čo si dával von, mm. za mňa boli také, že by som dal von úplne iné, aby no, sa ľudia ešte tak... Pre aj... Pre určite by som mm. to urobil inak, ale keďže mám tak široké spektrum ľudí, ktoré ma sleduje, musím mysleť na to, ako to bude vnímané vo viacerých cieľovkách. Takže pre reperov by som inak zoradil tie single, ale potreboval som potreboval som univerzálnejšie songy na, tie, na to otvorenie tých dverí, mm. podľa mňa. Preto som vybral SOS, Buď chlap. Ale rešpekt tam bol, akože pre tých reperov som hneď druhý single vedel, že musím dropnúť niečo silné rapové. Ale bolo to urobené tak, aby to bolo čo najviac pre všetkých. Keďže Gromway Cieľovky sú stále ženy, aj podľa Instagramu, aj podľa nejakých reakcií. Čo je tak trochu paradox, že, mm. že My Spirit s týmto publikom prežil manželstvo. Máž, Vieš čo myslím? Že, yeah. že, že sa na mňa nevyjebali všetky tie baby, keď vedeli, že som zadaný a ja mám dieťa. Lebo vždycky tam je trošku taká romantická väzba na toho interpreta zo strany žien, mm. že možno jedného dňa niečo bude. A vedel som, že toto bude veľký challenge keď si nájdem ženu a oficiálny vzťah, že či tie baby všetky akože o, si nenájdú niekoho iného. A to bol ten test podľa mňa toho, že či naozaj to je o tej hudbe, alebo či to je len o nejaké platonické láske k nejakému interpretovi. Ja som rád, že že som to prežil. Ťažký <laughs> príbeh. Že Mike prežil viacerých rovinách. <laughs> Skladba Magnum Opus, ktorá je za mňa liricky asi najviac ďaleko z celého albumu. Hmm. Je tam vlastne toľko referencií, že to človek musí pustiť fakt, že strašoval akrát, aby to všetko hmm. pochytal. A možno z prvého počutia to môže pôsobiť, že to tam strieľaš random, ale potom, keď som nás tým začal dlhšie rozmýšľať, tak napríklad, mohol by som zachytiť každého jednu mm. riadku, to by sme tu boli do rána, ale napríklad referenca, že Sagrada Familia Flow, tak napríklad myslel si túto tak, vec tak, že Sagrada Familia v Barcelone je stavba, ktorú asi nikdy nedokončia. A môže to znamenať, že máš nekonečný flow, ktorý nikdy neskončí a je nový. vidíš ďalší krásny, to mm -hmm. je krásny ten rap, mm -hmm. že si tam nájdeš... Mm -hmm zmysly a, a významy, ktoré som tam ani ja nevidel. A Magnum Opus Díky je pre mňa určite jedna z najoriginálnejších vecí. Veľa ľudí ju prirovnáva k skladbe hviezdy, čo ma vôbec nenapadlo. To je to to z referencie. No? Zaujímavé pokračovanie toho. Tam som osobnosti menoval a ich nejakú takú filozofiu a ich prínos. Tuto idem skôr o takých milníkoch toho, čo ľudstvo vytvorilo. Tie najkrajšie veci v oblasti architektúry, oblasti fashion, hudba, uh, filmy, literatúra a tak ďalej. Proste rôzne, Čo rôzne, umenie. rôzne sektory, ale všetko je to umenie. A Sagrada Familia Flows, uh, Pyramidy v Gize, tie Lows, to sú všetko akože uh, architektonické odkazy na, na tie naj, najväčšie stavby, uh, ktoré, ktoré vlastne ako tiež presne ten, uh, tá koruna toho, toho tvorstva, tej človečiny, kam sme všetko, kam sme dokázali až prísť. A preto aj v tej druhej časti potom je tam spomenutý jeden z mojich obľúbených punchlineov, Apollo 11, moje plány na najbližší mesiac, aj všetky tieto ostatné veci, ako je Roger Banister a také milníky, ktoré sú pekne poskúhavané, takéto malé šperky a ktoré fakt sa dajú vychytávať na viacero krát, to na jeden krát nemá šancu nikto, nikto z ľudí a toto. Predsítiť. A ten, ten song je úplne tiež podľa taký malý masterpiece. Za mňa asi najsilnejšia skladba Sireny, by som povedal. Mm. Teraz je tam na fíte, dáme. Ty si tiež včera na stories, jak si mal mm -hmm. Q&A pre fans, dával, že tam mal byť pôvodne kontrafakt. Hey nejak proste sa im to nezdalo. A potom sa tam trošku tak malinko ripol, že možno kontrafakt nechceli, ne, že nestihli, ale že možno nechceli sa objaviť na tvojom albume. Tak jak by si opísal... A písal celý mi tú... hneď Paťo na to, že to není, že nechceli, že akurát som ma vychytal v dobe, kedy som dával strašný fokus na Bengora, čo som si... Mne to inak vyprával. tiež vraval osobne, že proste nestíhal. A ja viem, že to nebolo, že nechceli, ale vieš, keby chcel, tak sa hecne, lebo uh -huh. Paťo je známy tým, že vie zo do štúdia zajebať slohu za hodinu. Čo mi aj hovoril, že za ním problém, ja dojdem, zahajbem slovu za hodinku a je to iba vené. Ale už bol v tom Bangoru asi tak hlboko, že ani toto sa nedalo nejak riešiť. A ego, ego neviem, ego, ego, ego. <laughs> Ale ne, vôbec to není, že by som to mal zázle, to som mm. proste len bol veľmi úprimný v tých odpovediach včera na Instagrame. A mali byť z treku Sirény, lebo mm. fakt ten trek aj so ženou sme si od prvej chvíle išli, že wow, že toto, mm. akože, toto funguje že toto je niečo výnimočné a ja ho stále cením určite v top, top 3 alebo top 5 na tom určite, albume. Určite zo Savages je to určite no. ako... Má proste niečo špeciálne, fakt. Má, má, takú svoj magic. A preto som chcel, že napriek tomu, že to není vôbec single alebo nejaký taký potenciálny hit, ani koncertný asi, aj keď by som si to vedel predstaviť, aj, na, aj Mošpity na to kľudne, keď som to poslal chalánom, tak Paťo bol taký, že a neurobíme niečo také, čo má potenciál, že úplne rozjebať scénu, že urobíme takýto, akože takýto, takýto pohod, takýto chill. Mm -hmm. Takže nejak na to nejumpli, ja som to nechcel, samozrejme, že hrotiť, možno keby som ich úplne pušoval, že áno, toto je to správne, že dajme to dojdiť, to nahrať, tak to vznikne, ale ja som rád, keď sa tá energia vymieša pekne, že to naozaj máš chuť robiť a ten druhý tiež, že do toho dáva proste 100% tak hovorí, potom som im poslal úplne nejaké iné veci, ale nedopadlo to a prišlo mi, že skôr možno aj skrz, že Bangoro vychádza, ale aby sa to nemiešalo, že má veľa fitov a tak ďalej, že to proste... To je to zaujímavé, že vlastne také legendary albumy Nový človek a Bangoro majú zrovna v jeden moment pokračovanie. To je, to je akože, to je halus, lebo to sme ho neplánovali a a my sme sa to zvedeli až nejak tak z médií obidvaja, že sme na tom ani nevedeli skorej toto, čo väčšinou vypláva na povrch niekedy backstage, alebo tak, že chystáme takéto veci, ale uh, ja som to až niekde čítal na Refreshery alebo niekde, takže... Um, je fany, že proste s Paťou nám to nevychádza na tie moje albumy, lebo už na nový človek jednotku, mm. som ho volal do skladby Sen, kde bol nakoniec na Ironik na refréne, mal byť Paťo na refréne, a vlastne odtedy som v podstate, podľa mňa, na každý album... Podľa mňa nebol ani na jednom tvojom. Nebol s... ešte na žiadnom sole, vlastne od, od nech vidia, nebol mm -hmm. ani na h na šeske. Takže nejak nám to nevychádzalo, ale verím, že možno budúci rok, možno ďalší, že dropneme nejakú, nejakú parádnu bombu. Ako keď si porovnáš také tie, ako tú hlavnú esenciu Bengora jednotky a Nového človeka, tak to je extrémne ako no vlastne to je úplne iný opozícia v podstate. Ale preto som ho volal do veci, ak je Enemies, vieš, uh -huh. čo má taký bengorovský vibe. Uh -huh. jasne že nový sound, ale ale myslím si, že že keby keby možno som viacej na to pritlačil uh -huh. a došiel za ním do štúdia, že, že poďme to nahrať, takže by niečo si vybral určite, uh -huh. ale hovorím, chcel som to organicky. Viacero ľudí bolo takto, že že, že slúbili, že že radi dajú, keď mi niečo sadne a nesadlo. Ektorovi som poslal 5 veci a nevybral si ani jednu. Mm. Medzi nimi je Sireny a Anemis. Mm. A povedal, že, že ani jedného nehytla až tak, aby nabídal proste fit, mm. že si to fakt vyberá teraz. A to rešpektujem, že to je... Mm. Každý artist uh, má svoj vlastný proces. Samej tiež uh, mal dve tri veci, SOS napríklad chcel dať, alebo Sireny tiež mal aj samej. Ale momentálne napríklad on konkrétne neni v... v vo fáze písania. Mm -hmm. Má fázi, keď píše, keď robí album a potom fázi, keď nasáva a nerobí nič. A vysvetlil mi to tak, že pokúsim sa, dám, dám tomu šancu, budem štúdiu, pošli byť, ale nepočítaj s tým, že úplne, lebo nechcem dávať polovičnú len aby som tam mal slovu, že chcem mm -hmm. dať, keď tak akože je niečo zabité a nedal to nakoniec, čo úplne chápem a rešpektujem. Proste, kto tam mal byť, ten tam skončil a kto ne, tak... tak ne. Zapadá nám slnko, mm -hmm. takže by som to uzavrel. A mám tam poslednú vec, vlastne celý tento album končí skladbami Gospel for Aria a Človek, mm -hmm. čo sú veľmi zaujímavé skladby, navzájom sa tak nejak prepájajú tým vibeom, aspoň z môjho pocitu to tak bolo. Posledná skladba Človek, teraz dám trošku takú dlhšiu otázku, propáď mm -hmm. za to. Poď, poď. Začína to takým zborom, chorálom, vyvíja sa to, má to nejakých koľko, 7-8 minút myslím, že táto skladba. Zároveň tam cítiť strašne silnú referenciu na skladbu Nový človek, akurát, že to ide odzadu na začiatok, ten text. Mm -hmm. Že ten príbeh, ktorý si otvoril skladba Nový človek, teraz ako spodaš dozadu, vracia sa akoby dozadu, že ten nový človek navštívil staré mesto, musel presvedčiť kniaza a starostu a tak ďalej, ideš na začiatok. Mm -hmm. A zároveň teraz Ande André 3000, kaply Outcast, mm -hmm. vydal album, ktorý je instrumentálny, lebo proste to vyjadroval tým ľuďom tak, že už má niečo za sebou, že má pocit, že povedal všetko, čo už mm. povedať mal a že čo má ľuďom hovoriť, že minulý týždeň bol na kolonoskopii, Takže ja som proste... videl, že mým, že si nezaslúžia, nezaslúžia ľudia už jeho slova. Jo, ako, že je tam veľa vecí, čo, že ako, na plavde. čo, čo ako by sa dalo tam ako vypichnúť, ale... Nepočul som ešte, nemôžem zhodnotiť. Ne, ne, to ani nechcem zhodnotiť, ale iba ten mesič toho, že vlastne mal pocit, že všetko zásadné už povedal. Mm. A keď som dopočúval celý tento tvoj album, tak som si povedal, že povedal už spiričecko, alebo je niečo, čo ešte chce povedať, o čom sa chceš baviť v závere rozhovoru. Nepovedal by si už pred tým albumom, že ti som už nepovedal všetko? Toto som trošku čakal úprimne ešte, Hej. že príde také pokračovanie raz. A, a je tu fakt toľko vecí, ako už som to aj zmeňoval x -krát, že, že vlastne som pri stavbe tohto rozhovoru nevedel, čo všetko sa chytí, mm. lebo sa to nevtesňa do 90 minút. no. A, a teraz, jak som to, si to párkrát vypočul, tak som si povedal, že, že kurva, čo hmm. ešte viac vlastne by si mohol povedať. Kamo, ani ne dva týždne odkedy dropol album a už mám nápady, čo by som robil teraz. Hmm. Napríklad ten začiatok práve stal byť človek, ten zbor, hmm. tak si myslím, že to potrebuje ešte pokračovanie, že z toho treba spraviť beat a že to treba urobiť ako plnohodnotný song. Pretože to bol čisto môj nápad táto jedna veta, každý má dieru veľkú, ak Boh vo svojom vnútri, čím si ju zaplnil. To som vyslovene, aj tú melódiu, to bolo úplne že vnúknuté. Či sa mi to prisnilo, alebo či to niekde vyslovene nejakým spôsobom som to downloadol, to neviem, ale viem, že to nosím v sebe už minimálne rok a pol a že som to len premenil na, na realitu, že som vedel, že to chcem de detskými hlasmi spievať a potom taký celkový veľký chorál spraviť z toho. Ale myslím si, že to funguje super ako intro tej skladby a zároveň outro toho albumu, ale že keď ten, zoberieme ten sample a spravíme z toho brutálny beat a dám tam nejaké bars, tak to môže byť ešte krásny ďalší level toho albumu. Uh -huh. Jak bol tento chalelný šaman uh -huh. pri novom človeku, tak myslím si, že, že toto je napríklad jeden z ďalších krokov, ktoré hneď vidím, že kam sa dá ísť ďalej. Uh -huh. A trochu som si povedal, že, že sa stopnem v tom písaní, že tento album na 2024, že bude stačiť, že mám minimálne rok, ak ne dva, aby som robil niečo iné, lebo mám trošku iné ambície. Chcel by som napísať knihu, chcel by som začať nové biznisy, chcel by som svoj podcast, chcel by som veľa, veľa veci robiť, trošku iných ako hudba, ale aj hudobne by som chcel konečne skúsiť tie anglické veci trochu viacej ja vypilovať a, a vyskúšať. Takže tak som si trošku týmto albumom chcel nadbehnúť, aby som mal ten materiál stále fresh na minimálne ten budúci rok, aby som mal s čím chodiť hrávať a aby som mal proste fresh veci. Ale aby som zároveň mal čas trochu robiť niečo iné a povenovať sa takým ďalším snom. Lebo verím tomu, že, že keď, keď si líhaš do postele večera a máš dobrý deň za sebou, že si to odmakal, že si urobil pekné veci, tak máš taký dobrý pocit, že spať s tým, že tento deň si si zaslúžil, že bol dobrý. Takisto si myslím, že na konci života budeš mať pocit, či si, či si dobre prežil ten život, či si naozaj urobil všetko, čo si chcel, či nie sú nejaké nevyspievané pesničky a nejaké ne, neprežité sny. A že fakt v tom bode, keď sedíš na tej smrteľnej posteli, alebo ležíš v horšom prípade, takže stoja vedľa teba tie tvoje sny ako takí duchovia a hovoríš si, že tam je ten biznismen Mike, ktorý nikdy ne, svetlo sveta, alebo som bol pokakaný, začať nový biznis, alebo tam je ten, ten podcastový Mike Joe Rogan, ktorý zase tiež bol potenciál a bol niekde v hlave, alebo v srdci ako sen, ale nikdy neprišiel na svetlo sveta, lebo som bol stále zaujatý len tou hudbou. A mám takýchto viacero duchov v <laughs> sebe, viacero dušičiek a verím tomu, že je čas teraz uh, dať trochu energii niektorým z nich. Nechcel by som vôbec zanedbávať hudbu, lebo viem, že stále si cením tú svoju pozíciu a mám tu zodpovednosť voči fans a voči samému sebe mojej ceste. Ale myslím, že ten album mi poskytne teraz trošku čas a energiu na na ďalšie levely mojej mojej, mojej vízie, mojej osobnosti. Uvidíme. Toto bol Spirit. Ja ti želám, nech máš tých duchov a dušičiek pri smrteľnej posteli čo najmenej a ďakujem Ust. ti za, za tento zážitok a mm -hmm. nech sa darí novému albumu, lebo je fakt dobrý. Ďakujem, Bráško. Cením, čo robíš pre repovú kultúru. Handshake. Handshake. <tým> a naozaj o, je to radosť, pokiaľ sa s niekým trošku do hĺbky. Musím ti dať kudos sa ja za, tvoju, za, tvoj prínos. Od 50 centa cez, cez všetkých o, slovenských a českých MC, ktorý si vyspovedal. Dlho to robil Osťo, shoutout Osťo. O, a viem, že aj s ním pokiaľ sa určite dobre, ale, ale som rád, že túto nad Prahou sme si dali talk a trošku išli do albumu, pretože tie small talky v väčšine ostatných mm. médií uh, nejsú to, čo by som, v čom by som bol úplne doma. A takýto rozhovor by som vedel robiť každý mesiac, ale bude na dlho posledný, pretože chcem trochu nechať dýchať tú hudbu. Ale týmto som chcel povedať, že si vážim, čo robíš. Díky, bro. Ti ďakujem moc. Vlastne sa to počúva. A ďakujeme. Ďakujeme. Jel? Novi čovjek dva. Enjoy to